Ahojte, volám sa Jan opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia a aj dnes duškom čerstvej vody pripijam na zdravie nás všetkých. Dúfam, že pracujete na svojom zdraví, nezanedbávajte ho, pretože príde deň, kedy budete musieť zmeniť všetko a naraz. Niekedy vám asi trošku vrtajú hlave názvy mojich videí, ale to nevadí. Chcem vám aj tak poďakovať za všetky vaše reakcie, za vaše názory, samozrejme za vaše podnety, rovnako podporu, ale aj kritiku, pretože jednou z najdôležitejších osobnostných zmien seba samého v mojom živote je to, že sa už neuzatváram a nebránim sa názoru iných. Tiež som to kedysi dávno v minulosti robil a práve to, že som to zmenil, je úžasné a oslobodzujúce, pretože aj ja som sa naučil, že nie vždy v tom prvom momente musím mať pravdu, ale čo je dôležité, že som zistil, že v jednej veci sa zhodnúť s niekým nemusím, ale v ďalších troch už áno. A toto je práve to dôležité. Mnoho, mnohí z vás poznajú projekt znovu spolu a ja tam tiež postupne presúvam hlavne všetky svoje online aktivity, svoje online kontakty a komunikácie. Pretože cítim, že je čas postupne sa odpojiť od tých sociálnych sietí ktoré sa svojou cenzúrou, kontrolou e, pridali k potlačaniu práva, slobody prejavu. A tieto platformy ja osobne veľmi rád prenechám tým, samozrejme, ktorým to vyhovuje, e, využívať aj naďalej. Mňa to ale ťahá tam, aby som sa mohol posúvať vpred, aby som sa mohol spájať s ľuďmi, e, ktorí vidia, že je treba sa pohnúť ďalej. Takže tí, ktorí poznáte, poznáte, ktorí nepoznáte, chodte na znovuspolu.com, nájdete tam veľmi veľa nových podnetov. Ja som tam presunul občianské združenie zdravie ľuďom, páni baklažáni a klinika celostného zdravia, tam budem s vami komunikovať, pretože potrebujeme kvalitné platformy, aby sme sa mohli spojiť aby sme mohli kvalitne rásť a napredovať bez cenzúry, bez toho, aby nás niekto kritizoval, napádal a vypínal. Pridajte sa, pretože myslím si, že máme určite naviac ako len čakať, kto nás kedy oklame, kto nás kedy poníži a okradne. A určite bude lepšie, keď nás nikto nebude limitovať v našom slobodnom žití. Takže vidíme sa na platforme znovu spolu.